Ktorý cicavec lieta? Všetci cicavci lietajú. Nie, netopie. Hej, aj to ten. Ako sa volá samček od kozy? Kozol, nie? Kozel. Kozel? Kozel, nie? To je pivo. Však aj pivo, aj barančík, kozel, či čo? Barančík. Čo rozdeľuje planetu na severnú a južnú? Rovnobežka. Ako sa volá samica od býka? Bičica. Od Samica. býka? Však býk je samet, nie? Kráva, nie? Dobre. A samica od hada? To je dvojpohlavná tá dlhá hadica. To je dvojpohlavné. Keď spočítaš tvoj rok narodenia a tvoj vek, aké číslo ti vyjde? Však 14. Skús popremýšľať. 24. Dobre, ešte raz. 2024. Mám 10 jablk, 2 som zjedol a všetky okrem 4 ti dám. Koľko mi ostane jablk? Neviem matematiku. 4. S koľkými štátmi susedí Slovensko? 5. Je 10 hodín večer, koľko hodín bude o 12 hodín? To naozaj? Ja fakt neviem. 22. Bude na ďalší deň. Takisto bude. 10 hodín bude na ďalšie takisto.